Pozor, je tu kontrola. Aj vám sa už stalo, že vás navštívila hygienická kontrola? Asi nie moc dobrý pocit? Je možné, že vás potom aj napadlo. Lepšie byť pripravený ako prekvapený. Ak chcete, dám vám teda zo pár rád, ako obstať pri kontrole z hygieny. Tu je niekoľko kľúčových oblastí, na ktoré by ste sa mali zamerať. Čistota a hygiena priestorov, hlavne tých výrobných, teda vo väčšine prípadov je to práve kuchyňa. Dôkladne vyčistíte všetky pracovné plochy, spotrebiče, vrátane vnútra rúr, konvektomatov, dverí a tesnení chladničiek aj mrazničiek, umývadla a podlahy. Je dôležité udržovať prevádzku bez zvyškov jedla, masnoty alebo nečistôt. Prax ukázala, že najlepšie je priebežné upratovanie. No, lenže to je potrebné aj dodržovať. Pravidelne kontrolujte a vyprázdňujte nádoby na odpadky. Dodržujte správne skladovanie potravín, vrátane oddelenia surového a pripravovaného jedla a dodržiavania teplotných rozsahov pri skladovaní. Kontrolujte platnosť dátumov spotreby potravín, neporušenosť obalov. Uistite sa, že umývadlá na prevádzke sú všetky vybavené tečúcou teplou a studenou vodou, dávkovačom s tekutým mydlom a jednorazovými utierkami. Nezabúdajte na správne označené a skladované čistiace prostriedky, hlavne oddelenie od potravín. Sklad potravín je nevyhnutné udržovať takisto čistý a suchý. Potraviny skladujte vždy na regáloch alebo na nejakých podložkách, nie priamo na zemi. Zabezpečte dobrú ventiláciu, aby vlhkosť neprekročila povolené medze. A čo priestory pre hosti? Taktiež potrebné udržiavať čisté stoly, stoličky, podlahy. Pravidelne utierajte prach a vysávajte, pokiaľ je to potrebné. Zabezpečte čisté toalety s dostatkom mydla, toaletného papiera a prostriedkov na sušenie rúk, prípadne vysúšače rúk. Umývanie stolového riadu. Musíte sa uistiť, že umývačka riadu funguje správne a používa sa správny čistiaci prostriedok. Osobná hygiena zamestnancov je jedno z najdôležitejších požiadaviek, a to vrátane pravidelného umývania rúk. Používajte čisté a vhodné pracovné oblečenie. Pri manipulácii, hlavne s nebalenými potravinami, používajte vždy jednorazové rukavice. Vlasy zakrývajte vždy čiapkou alebo sieťkou. Je potrebné, aby boli prekryté všetky vlasy. Šperky nenoste počas práce s potravinami. Pokiaľ dôjde k poraneniu, rany, odreniny, prelepte vodotesnými náplasťami. Pri samotnej práci predchádzajte krížovej kontaminácii používaním vyhradených pracovných plôch, farebne alebo inak označených pracovných dosiek. Taktiež je povinnosťou uvádzať alergény na jedálnom lístku alebo na obaloch vašich výrobkov. Dôležité. Dokumentácia a záznamy. Vždy majte aktualizovaný systém HCCP. Ak potrebujete pomôcť s HCCP, navštívte stránku www.sanilit.sk. Tam sa dozviete všetko potrebné. Teraz naspäť ku záznamom, a teda k evidencii. Z anglického evidence, teda dôkaz. To znamená, vedte pravidelné záznamy o teplotách, čistení, dezinfekcii a aj absolvovaných školeniach zamestnancov. Od dodávateľov musíte takisto uchovávať dodacie listy, faktúry alebo bločky. Sú to dôkazy o pôvode surovín na prevádzke. Nezabúdajte kontrolovať kvalitu príjmaných potravín pri prebierke a potvrdiť príjem. Hlavne dodržiavanie teplotného reťazca. Na prevádzke sa môžu občas objaviť aj nepozvaní hostia. Preto je potrebná kontrola škodcov. Zabezpečte teda opatrenia na prevenciu a kontrolu týchto škodcov. Pravidelne kontrolujte vykonávanie a skontrolujte aj záznamy o deratizácii a dezinsekcii. Technický stav priestorov a vybavenia je potrebné takisto skontrolovať, zabezpečiť dobré osvetlenie, vetranie. No a čo pred samotnou kontrolou? Pred kontrolou si prejdite všetky priestory, použijete vlastný checklist, no a nezabudnite oboznámiť zamestnancov o kontrole. Bodov samozrejme ku kontrole môže byť o mnoho viacej. Záleží od podmienok na prevádzke. Žiadna prevádzka totiž nie je rovnaká. Pretože pravidelná údržba
a dodržiavanie zásad hygieny sú kľúčové oblasti pre zabezpečenie vašej úspešnej prevádzky, pre bezpečnosť zákazníkov. To bolo zo pár rád, ktoré vám pomôžu obstať pri hygienickej kontrole. Ak chcete byť vždy v obraze, nezabudnite si dať odber tohto kanála a ja vám prajem veľa šťastia pri kontrole.